Takže vítam vás na mojom kanáli, ktorý sa bude venovať okrasnej záhrade, mediteránskej záhrade, stredozemným nejakým kvetom, kríkom a podobným rastlinám. A momentálne dnes je 19. marca, nachádzame sa na juhozápade Slovenska a ja som prvýkrát vyťahol svoje dva oleandre von na terasu, kde po vlastne tom zimnom období, kedy boli schované v miestnosti, kde nemrzlo, ale tam nebolo ani teplo, bez akéhokoľvek nejakého silného rezu, boli to len nejaké také korektné rezy, som ich vyťahol von, pretože som videl, že už v tých reštauráciách, vonkajších terasách už to majú vonku, tak som si povedal, že snáď už nebude až tak mrznúť, tak som ich vyťahol von. Sú to oleandre, je to bianco a je to vlastne ružový pink. Neviem, akú majú zhruba teraz výšku, ale mám ich vlastne teraz druhý rok. Takže po tej zimnej prestávke som ich výdatne zalial a doprial som im hnojivo, ktoré kúpujem takéto obyčajné agrona, levandule a oleandry. Išiel som podľa dávkovania a teraz len uvidíme, že či to bude OK. Mimochodom, celú zimu som tie oleandre ani raz nepolial. Polial som ich predtým, než som ich vlastne dal zazimovať a teraz som im dal výdatnú zálievku. Myslím si, že keď aj slniečko už svieti, tak to bude celkom OK. Budeme ich naďalej sledovať a uvidíme, že ako to dopadne. Takže takýto nejaký spôsob. Takto vyzerajú tie krásne mediteránske oleandre, ktoré mi aj zakvitli, nebolo tých kvetov nejak veľa. A dúfam, že tento rok to bude krajšie a hlavne, že tých kvetiniek bude viacej.